Dnes si ukážeme veľkonočný truhlík do okna a podľa toho, aké kvetiny jarné si vyberiete, tak vám vydrží od 3 týždňov až do 2 mesiacov. Ako základ potrebujeme truhlík. Ja som použila ten, ktorý mi zostal z vianočnej dekorácie. Samozrejme jarné kvetiny. Ideálne je vybrať si mix, aby keď vám odkvitnú napríklad narcisy, začne hyacint a najdlhšie vám vydržia 7 krásky. V kvetinárstvách vám určite radi poradia, aby ste si vybrali taký správny mix, aby vám to na okne vydržalo čo najdlhšie. Ďalej budeme potrebovať nejaké dreviny. Nájdete v lese. Stabilizovaný mech, ten neodporúčam zbierať v lese, pretože sa to nesmie, takže ho kupujeme v obchode. No a nejaké drievka, nejaké sušiny. Aby tá vaša dekorácia bola naozaj jarná a krásna a veselá, tak nesmú chýbať sviečky. Kvietky si uložíme do kvetináčiku tak, aby nám to nejak logicky pekne sedelo. Je vždycky krajšie si vybrať vyššie a nižšie a nejakým spôsobom ich skombinovať. Pokiaľ používame dreviny, je skvelé, pokiaľ z nich trčí nejaký takýto páres. A keď vám z toho nič netrčí, tak si pomôžeme drôtikom. Je to preto, že keď tam takéto niečo takto zapichnete, tak to drží. Ide o to, že celá tá dekorácia je potom taká plastickejšia. Teraz si ukážeme magic, ako zo suchých vetvičiek a drôtiku spravíme parádny doplnok našej dekorácie. Drôtikom omotáme sušinky, ideálne niekoľkokrát, aby vám ich naozaj držalo pohromade. Zatočíme. A použijeme do dekorácie. Ten základ máme plus minus hotový, takže si to doplníme trošku mechom, aby sme zakryli plastové časti. Pridáme si tam sviečku, ktorá tomu dodá farbu a taký ten posledný šmrnc. U tých sviečok zase je lepšie, keď si ich dáte na nejakú špajlu, pretože zase s nimi môžete pracovať v zmysle, že vám nezapadnú do tej dekorácie, ale budú pekne takto držať v priestore. Pre dnešnú dekoráciu sme si vybrali sviečky zo 100% včelieho vosku, ktoré sú ofarbené potravinárskym farbivom, preto sú také krásne červené. A sviečku v tvare vajíčka, ktorá krásne dotvorí vašu veľkonočnú atmosféru, keď si budete užívať svoju prvú kávičku na jarnom slniečku.